Ja vás vítam pri ďalšom biblickom stretnutí alebo katechéze. Uvidíme, ako to dopadne, lebo ako som už povedal, dnes ma technika neposlúcha. A taktiež priznám sa, že som pri tej príprave, však sa snažíme rozmýšľať aj počas prednášky, ale keď sa väčšinou prídem trochu pripravený, tak pri tej príprave som nedodržal jednu z mojich zásad, ktorú aj vám odporúčam a preto uvidím, ako to dopadne. Zásadu, ktorú si hneď pripomenieme. Je to zásada, ktorá sa nachádza v duchovných cvičeniach svätého Ignáca z Loyoli v druhej anotácii, čiže v tých úvodných poznámkach druhej, kedy svätý Ignác pripomenie tým, ktorí si idú robiť duchovné cvičenia, že dušu nasycuje a uspokojuje nie to, že veľa vie, lež to, že veci vnútorne pociťuje a vychutnáva. A teda nie je cieľom povedať veľa informácií o čomkoľvek, o Svetom písme, o texte, nad ktorým budeme uvažovať, ale si z tých informácií niečo zobrať také, čo sa ma vnútorne dotkne, čo bude potom pokrmom pre moju dušu. A tak vás opäť chcem pozvať, aby ste aj k tomuto stretnutiu pristúpili možno aj s týmto úmyslom, že si vychutnať možno niečo z toho, o čom budem hovoriť, možno tam bude niečo zaujímavé, možno niečo nové, možno, že len keď ten text budete počuť ináč povedaný, tak vás novým spôsobom osloví. Lebo ja som pri tej príprave možno chcel toho veľa povedať, lebo je zaujímavé, tu budeme sa rozprávať o stvorení človeka a tam je tých vecí veľmi veľa, ktoré by sa dali povedať, no ale už som sám videl, že výsledkom toho je všetko a nič, povieme. Ale dobre, dúfam, že sa mi niečo z toho podarí povedať. A hneď na úvod by som začal namiesto modlitby a možno aj pre tých, ktorí budú to počúvať len na internete, tým spôsobom, že by sme si ten text celý prečítali a možno tak z toho sa aj zahlbili. Takže stvorenie človeka. To 2. kapitola, začíname v polovici 4. verša, to je tak zaujímavo rozčlenené, že sa začína. Polovica 4. verša je ešte k minulému stretnutiu a polovica už k tomu druhému, k dnešnému. Že v tom čase, keď Pán Boh urobil zem a nebo, nebolo ešte na zemi nejaké poľné krovy a nepúčala ešte ani poľná tráva, lebo Pán Boh nedal pršať na zem a nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem a privádzal na zem vodu a zavlažoval celý povrch zeme. Vtedy Pán Boh utvoril z hliny zeme človeka a vdýchol do jeho nozdier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Potom Pán Boh vysadil na východe v Edene raj a tam umiestnil človeka, ktorého utvoril. A Pán Boh dal vyrásť zo zeme stromom všetkých druhov, na pohľad krásnym a na jedenie chutným, i stromu života v strede raja a stromu poznania dobra a zla. Z Edenu vytekala rieka, ktorá mala zavlažovať raj a rozdeľovala sa odtiaľ a tvorila 4 toky. Meno prvého je Pišon, to je ten, čo obteká celú krajinu Havilách, kde sa vyskytuje zlato a zlato tej zemi je ríce. Tam sa nachodí aj bdélium a kameň onyx. Meno druhej rieky je Gihon, tá obteká celú zem Kuš. Meno tretie je Hidekel, tá tečie naproti Asýrii a 4. rieka je Perát. I vzal Pán Boh človeka, umiestnil ho v raji Edenu, aby ho obrábal a strážil. A Pán Boh prikázal človekovi, zo všetkých stromov raja môžeš jesť. Zo stromu poznania dobrá a zla však nie jedz, lebo v deň, keď by si z neho jedol, istotne zomrieš. Potom Pán Boh povedal, nie je dobre byť človeku samému, urobí mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Keď Pán Boh utvoril z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, privedol ho k Adamovi, aby videl, ako ho nazve, lebo ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver. Ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. Tu Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mäsom. A z rebra, ktoré vybral Adamovi, utvoril Pán Boh ženu a priviedol ju k Adamovi. Vtedy Adam povedal, to je teraz kosť z mojich kostí a mäso z môjho mäsa. Preto sa bude volať mužena, lebo je vzatá z muža. Preto muž opustí svojho otca a svoju matku a prilne k svojej manželke a budú jediným telom. A obaja Adam i jeho žena boli nahí a nehambili sa jeden pred druhým.
som musel zobrať katolícky preklad, z ktorého mám takúto mini verziu s maličkými blchami, písmenkami, pretože ten môj obľúbený jeruzalemský má práve tam, kde príde prvýkrát Eva k Adamovi, to citoslovce preložené, že to už hej. To sa mi tak nepáči. Neviem, prečo to preložili, že to už hej, to je ten kosť. No. Pekne, dobre, neviem, čo povedal, ale neviem, tá verzia mi nepríde práve až taká úžasná. Dobre. Príbeh stvorenia Adama a Evy, alebo teda ten, ktorý sme práve počuli, je paradoxne starší ako príbeh, ktorý sme počuli minulý týždeň. Ale editori alebo autori Svätého písma, ktorí dávali tie príbehy dohromady, usúdili, že bude vhodnejšie pre tú, možno ten príbeh, naráciu, ich prehodiť. Takže teraz budeme počuť vlastne akoby starší príbeh stvorenia zeme alebo sveta, človeka v prvom rade. To len pre zaujímavosť. Nikdy ma to neprestane udivovať, že Sväté písmo, ktoré vznikalo počas toľkých tisícročí, keď zoberieme do úvahy ústnu tradíciu, tak sú skutočne tisícročia. Je to spústa príbehov, kníh a kvantum autorov a editorov a ďalších písárov, ktorí to prepisovali. A to všetko vytvára jeden ucelený príbeh, ktorý jasne niečo hovorí a niekam smeruje. Takže to, že za tým môže byť ešte niekto ďalší, tak to aj svetskému človeku musí byť podozrivé. Verím, že naozaj ten skutočný autor alebo editor je Duch Svätý. Ale tento príbeh, ktorý je veľmi starý, tak vás už upozorním hneď dopredu, že on neopisuje historickú, alebo není to historický opis stvorenia človeka. To je problém, ktorý niekedy máme s týmito starými textami, že sa na ne pozeráme modernou históriou. Ja nazývam, že tento príbeh je, buď to je moje slovo, prehistorický, alebo metahistorický. To je také slova, ktoré sa snažím vyjadriť to, že to nie je historická postava Adama a Evy, ktoré niečo robia na nejakom konkrétnom historickom, geografickom mieste, v konkrétnom čase, ako ho my chápeme, 24-hodinovom a podobne. Takáto história začne až v 12. kapitole Abrahamom. Všetky postavy predtým sú tak trošku metahistorické, tým nie sú menej reálne. Práve naopak, lebo mnohí, keď povieme niečo takéto aj v cirkvi, tak sa hneď zľaknú, ako keby som tým pádom nejak spochybňoval tú pravdu, ktorá je v Svätom písme napísaná, ale práve naopak, tým, že tieto postavy nie sú tak jednoducho historické, tak sa stávajú ešte pravdivejšie. Oni sú hyperreálne, pretože v tej postave Adama a Evy a v tých ďalších postavách Kainovi, Abelovi a v Noém a tak ďalej sa môže perfektne nájsť každý jeden z nás. To stvorenie človeka, stvorenie Adama a Evy, tým, že sú to postavy, ktoré presahujú čas, ktoré nie sú zakotvené tak klasicky v čase, tak sú to postavy, ktoré sú nám o mnoho bližšie, než keby to boli postavy spred niekoľko tisíc rokov. Takže sa v nich môžeme o mnoho lepšie vidieť, preto vás aj pozývam, aby ste takto sa na ten príbeh pozerali. Príbeh, ktorý začína tým, že v tom čase, keď Pán Boh urobil zem a nebo. Znači tam prehodené poradie, exegeti nevedia na to poriadne prísť, prečo není nebo a zem, ale zem a nebo je niekoľko teórií, ale to je jedno. Keď Pán Boh. Je to prvýkrát, čo vo Svätom písme je použité vlastné Božie meno. To Božie meno, ktoré poznáme ako Jahve. A je to meno, ktoré je tým najposvetnejším menom aj pre Židov, ale aj pre nás kresťanov a vyjadruje, je to v podstate forma slovesa byť, čiže ja som, to už viete, všetko nehovorím nič nové, ale toto meno Boha sa používa, alebo každé meno Boha má nejaký atribút, vyjadruje nejaký jeho atribút a toto vyjadruje atribút zmluvného vzťahu. Toho berit, ono to nie je taká tá klasická zmluva, ale to je paktu, alebo ako to povedať po slovensky. Toho, čo uzavrie s Abrahamom neskôr, pri veľmi podobných okolnostiach, ako budeme aj tu napočuť pri stvorení zmluvu, ktorú potom uzavrie s Mojžišom a s Izraelitmi na vrchu Sinaj. No nakoniec aj my sme ľud novej zmluvy, povieme. Čiže keďže Boh ide tvoriť niekoho, s kým ide uzavrieť zmluvu, s kým ide vytvoriť vzťah, ktorý je pevný,
tá zmluva Berit je preto vravím výnimočná, že to nie je zmluva, ktorá sa dá porušiť. Tento typ Berit je preto ja som, ktorý som je tá večný. Je to niečo, čo je nemeniteľné, nezrušiteľné. A keďže Boh ide vytvoriť partnera tento zmluvy, tak práve začína sa, alebo sa používa toto meno pri tom stvorení. Ono je zaujímavé, a keď už som teda vravím, že som rôzne zaujímavosti riešil, keď som sa dnes pripravoval na toto stretnutie, ale tak už dobre. Lebo takto možno ste niečo z toho počuli, niečo viete. Totižto, toto meno, alebo to slovo Jahve, vieme, že Židia, alebo mnohí Židia nevyslovujú dodnes. Pretože ho považujú za tak mimoriadne posvetné. No a s tým sa je spojené niekoľko zaujímavostí. Prvá je, že ako sa to vlastne stalo. Že ako sa môže stať, že sa vznikne nejaká prax. Asi v 3. storočí pred Kristom, okolo roku 250, vznikla v Alexandrii v Egypte židovská sekta. V Alexandrii vznikli mnohé židovské sekty, jedna z nich potom vznikla, žili mnohé židovské sekty, jedna z nich sú aj kresťania, teraz sedia tu v Žiline na Volčincoch, ich pokračovatelia, takže buďme realisti, ale táto židovská sekta bola dosť heretická. A heretici vedia dotiahnuť veci vždy do extrému. A jedným z tých extrémov bolo, že sa rozhodla si vyložiť to Božie prikázanie, nevezmeš Božie meno nadarmo, takže ho netreba vôbec vyslovovať. Bola to heretická sekta, lebo okrem iného chceli chrám z Jeruzalema presunúť do Alexandrie a postaviť tam druhý chrám. Na tie ich synagógy mali zasvetené, bolo tam, že Jahve Ra a podobne. Čiže bola to taký synkretizmus jednotlivých náboženstiev, tých pohanských, egyptských, so židovstvom. Ale niektoré veci brali až moc vážne. No a napriek tomu, že to bola heretická sekta, táto prax nepoužívať Božie meno sa rozšírila aj po bežnom židovstve, ktoré dodnes mnohí pravoverní Židia ho nevyslovujú. No lenže to tak vôbec nie je. Trik je v tom, že toto meno bolo vždy vyslovované a malo byť vyslovované a encyklopédia Hebraika to jasne potvrdzuje. Sú dve encyklopédie. Jedna je Hebraika, ktorá to tvrdí, ale potom je encyklopédia Judaika a tam má, povieme, že imprimátur tých ortodoxných rabínov, čiže tie články, ktoré sú v tej encyklopédii, alebo to, čo hovoria, by malo byť natoľko pravoverné, že sa za to postavili ortodoxní rabíni. Ale článok o Božom mene, o tom, či ho možno vyslovať alebo nie, tak ten poprosil jedného katolického učenca, aby ho napísal. Pretože je to tak kontroverzná téma, že pre istotu, keby to nebolo prijaté, nech to radšej napíše katolík, to ho ľahšie odsúdime. Že to nepovedal to Žid, že sa to môže vyslovovať, ale vyslovovalo sa a dodnes sa má vyslovať. Pravoverní Židia ho vyslovujú v liturgii, keby mali takéto stretnutie, Židia možno aj moderní, neviem, že všetci, ale väčšina z nich by nemala problém to meno vysloviť. Takže, ale sa nesmejme, ja keď som bol v Jeruzaleme, tak nám sprievodca hovoril, že kľúče od Božieho hrobu má už 300 rokov jedna moslimská rodina a tá ho chodí otvárať, zatvárať, lebo katolíci sa tak medzi sebou žrali, kedy ho bude mať a ako tam bude fungovať, že ho, kresťania, lebo tam sú aj pravoslavne ostatní, že nemôžeme mať kľúče ani od chrámu z Božieho hrobe. No. To tak býva občas. No, ale teda, keďže toto meno nevyslovujú, tak sa rozhodli, že namiesto neho budú vyslovovať slovo Adonai. To znamená pán. A to je, prejdem to tu to je toto tu napísané. Ja som nechcel sa mi to nejak hovoriť, ale v internetu to je moje písmo, musíte to zvládnuť. Adonai pán znamená, Adonai neznamená, že pán. To je môj pán, alebo ešte presnejšie, moji páni, ale v tom plural majestatis, ktoré je potom preložené ako Kyrios v Septuaginte, v hebrejčine. A v niektorých svätých písmach, keď máme Kyrios, ktorý je pán, tak viete, že veľkými písmenami ste si to možno všimli. Niektoré preklady to tak majú. Keď je to všetko veľkým, tak je to Jahve. Tak je to toto. V origináli je tam Jahve. Keď je to iba malým pán, tak tam bolo niektoré iné z tých titulov Pána Boha. Čiže nie je tam Jahve, to si všimnete. Nový zákon, keďže apoštoli ho už písali a rozprávali v gréčtine a nechcelo sa im prekladať hebrejčinu, už použili preklad, ktorý mali. Takže všade, kde je citovaný starý zákon v Novom zákone a je tam slovo Jahve, tak máme Kyrios. Čo je veľmi dôležité, lebo o Ježišovi Kristovi je povedané, že je Kyrios.
čiže Pán. Je na neho použité to isté meno, ktoré je použité na Boha. To je veľmi vážna vec. No ale dobre, ako urobiť to, aby som vedel, keď Žid číta text, že keď prídem k tomu slovu, ktoré je to JHVH, že nemám povedať Jahve, ale mám povedať Adonaj. A to urobili takým trikom, že samohlásky, to sú tieto malé bodky a čiarky, pri tom hebrejskom slove Adonaj, tak tie použili ako samohlásky, namiesto samohlások v Jahve. To znamená, je tam taká malá zmena, my sme museli vedieť dobre gramatiku, lebo Alef je hrdelná a Jod nie je hrdelná, takže to, že tu je tie dve bodky je čiarka zložené šva, z toho vznikne iba obyčajné, iba dve bodky. Takže tu je A a z toho vznikne E. Ale trik je v tom, že keď prečítame to meno Jahve so samohláskami z Adonaj, tak z toho vznikne slovo Jehova. A nevravte to jehovistom, keď ich stretnete, že meno Boha, ktoré oni tak strašne uctievajú, neexistuje. To je vymyslené meno, ktoré vzniklo kombináciou samohlások z Adonaj slova a spoluhlások z Jahve. A vzniklo len preto, aby ten, kto to číta, narazila, no to urobí, keď tam vidíte chybu v slove, tak si hneď sa zastavíte a nevysloviť. Aby nevyslovil Jahve, ale vyslovil Adonaj namiesto toho. Takže len taký trik. Dnes už to je bez tohto očka, ktoré toto je holem, tá bodka nad tým. To zrušili práve aj kvôli tomu, že všetci si mysleli, že to je Jehova, tak ešte zrušili aj to očko, ale už nepomohlo, už Jehova sa ustalil. Takže Jehova neexistuje. To je vymyslené meno, no. Bohužiaľ. Nakoniec sa Židia rozhodli moderní, že celé toto nič z toho nepoužívajú, namiesto celého používajú Hašem, čiže meno, the name. Lebo už z toho bol totálny chaos. Čím ešte pridali ďalšie meno. Ešte viac chaosu. To, ako to brali vážne s tým menom, to je úžasné. Napríklad v Kumráne, to ste už mohli počuť, kumránske zvitky, tak tam bol špeciálny pisár, ktorý písal len Božie meno. Čiže text Svätého písma písal jeden písar, ale keď prišlo Božie meno, tak tam nechal medzeru, písal ďalej, a potom prišiel na to špeciálne určený písar, ktorý vedel pekne písať, aby napísal Božie meno. Bolo veľmi vážne. Zvítok Izaiáša, ktorý sme tam našli, tak ten má tie prázdne medzery, lebo nie je dokončený, lebo tam bolo veľa chýb, neprešiel výstupnou kontrolou, tak už sa nedostal k tomu dobrému písarovi. A že len, no vidíte, s týmto človek stráví veľa času, no je to zaujímavé pre mňa, čo sa v tom hrábem celý život, potom sa nevenuje vysvetľovaniu písma. No dobre. Takže v tom čase, keď Pán Boh urobil nebo a zem, nebolo ešte na zemi nejaké poľné krovie, ani púčať, ani poľná tráva, lebo Pán Boh nedal pršať na zem a nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem. Prvým stvorením v tomto opise je človek. Minulé 2 týždne mi bol nakoniec človek, aby sa ako vrchol alebo konečné stvorenie, tu je tá vrchol a dôležitosť vyjadrená tým, že je hneď prvý pri tom stvorení. Lebo dovtedy ešte nič nebolo. Úzke prepojenie človeka a zeme, ktoré sa tu bude veľakrát opakovať, je vyjadrené tým, že na zemi nemohlo nič kvitnúť, nič žiť, pretože aby bola zem živá, aby prekvitala, je potrebná spolupráca Boha a človeka. Lebo ešte nebolo človeka, ktorý by privádzal vodu. Je tam taktiež tá myšlienka zavlažovacích kanálov, ktoré boli v Mezopotámii. Boli jednotlivé. Oni vedeli urobiť úžasný systém kanálov od rieky. A nielen v Mezopotámii, to isté v Egypte, toto je konkrétne v Číne. Nenašiel som obrázok v Mezopotámii rozumný. Takže, ktorým zavlažovala zem. Vtedy Pán Boh utvoril z hliny zeme človeka a vdýchol do jeho nozdí a do ich života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Milujem tento opis, ktorý má poslucháčovi, ktorý si veci predstavuje, alebo k tomu vás vždy pozývam, vytvoriť tú predstavu Boha, lebo tam je použité slovo, ktoré robí, keď robí hrnčiar na hrnčiarskom kruhu nádobu, ktorý formuje z tej hliny človeka. Ale aby to Boh mohol urobiť, ak ste sledovali hrnčiara niekedy pri práci, minimálne na nejakom videjku, tak si musí ušpiniť ruky. Boh, aby stvoril človeka, tak nemôže ostať nezaujatým Bohom, od človeka nejakým spôsobom oddelený,
ale je to Boh, ktorý si povieme, vyhrnie rukávy a potrie ruky a nemá problém si ich zašpiniť. Je to dôležitá tiež pravda, ktorá nám pripomína, že Boh sa nás neštíti. Lebo často je Boh predstavovaný ako nejaká bytosť, ktorá je ďaleko od všetkej reality, najmä od reality človeka tu na zemi. Ale tu hneď od prvého momentu, keď ide tvoriť človeka, je Boh predstavený ako ten, kto sa ho neštíti, pritom zašpiniť. Zašpiniť si ruky. Ale potom je tam ešte druhý element. Aby ste vyformovali na hrnčiarskom kruhu nádobu, musíte byť pozorný, trpezlivý a veľmi nežný. Jeden nesprávny, museli vidieť, ja som to určite videl, minimálne na videjku, ten tvorí niečo, tá nádoba pľaskne, rozsype sa. Trošičku viac pritlačí zo zlej strany a je koniec. Boha, ktorý so všetkou nežnosťou, trpezlivosťou, pozornosťou, so špinavými rukami tvorí z tej zeme človeka. Nie je to krásny opis, neukazuje tu jeho blízkosť, to nasadenie. A aby to nebolo málo, keď už ho má vytvoreného, keď už sa s tým všetkým vyhral, keď už tá nádoba je hotová, tak potom, aby sa ukázala ešte hĺbšia intimita, tak vdýchne do neho, do jeho nozdier tých života. Aby ste mohli niekomu vdýchnuť do nozdier tých života, musíte sa k nemu veľmi blízko priblížiť. Nie je ďaleko tá predstava od bosku. Aby sa človek stal živou bytosťou, tak je doslova Bohom poboskaný. Obrovský kontrast voči tým iným opisom stvorenia človeka, to, čo som spomínal, toho Kingu Boha a toho Marduka, ktorý z tej krvi toho odbojného Boha tvorí človeka. Tu na životným princípom človeka je samotný Boží duch. A na to nezabudnime na to, lebo niekedy môžeme v našich blízkych a v ľuďoch, ale niekedy aj v sebe samých vidieť niečo iné, ale to je následok až hriechu. O tom budeme rozprávať na budúce. Potom, keď už mal človeka vytvoreného, takéhoto živého, Pán Boh vysadil na východe v Edene raj a tam umiestnil človeka, ktorého utvoril. Rabíni vysvetľujú, že človek je zámerne vytvorený mimo raja, dokonca tvrdia, že bol vytvorený v Jeruzaleme, tam na vrchu, kde Moria, kde Abraham má obetovať svojho syna. A to preto, aby videl tú nehostinnosť, ktorá je mimo raja, až potom bol do raja prenesený, aby vedel, čo je vonku. Je to dobre vedieť ako výstraha. No ale to je jedno, čiže je stvorený mimo raja, potom Boh pre neho, by sme povedali na mieru, mu urobí na východe v Edene. Eden znamená vodnatá krajina. Opäť sa tu vyjadruje miesto, kde je voda, ktorá je vždy ten trochu chaosu. Ale aj potenciál. Voda je vždy ten chaos, potenciál, niečo nebezpečné, ale zároveň životodárne. A v tomto nebezpečnom, ale životodárnom prostredí Boh vytvorí raj, paradízos. A paradízos je z perského múrom obohnaná záhrada. Ja som mal problém nájsť fotku raja, na ktorej by bolo vidieť ten múr. A fotku. To je slovo proste fotku, obrázok. Moc fotiek nemáme raja. Ale obrázky sú nakreslené na internete kvantum. Všetky vám, keď dáte raj do Google, do vyhľadávača, tak to dajú Adama a Evu, spústa rôznych krásnej prírody, takého toho pralesu prvotného, kde sú všetky tie zvieratá jedno cez druhé. Ale to nie je raj. To je veľmi falošná, nesprávna predstava raja. Predstava raja je múrom obohnaná záhrada. A to je dôležité, pretože kde Boh umiestňuje človeka, čo považuje Boh za prirodzené miesto pre život človeka? Miesto, ktoré je kombináciou kultúry a prírody. Nie je príroda sama. A nie je kultúra sama, alebo nejaká ale kombinácia. Preto máme aj dodnes radi parky a záhrady. A cítime sa tam ako si prirodzene. Je dôležité, aby tam bolo, áno, tá príroda, nejaký aj ten element chaosu, ale musí to byť omorované. Je veľa vecí, ktoré treba držať vonku, ak chcem žiť v raji. Opäť veľmi nepopulárna myšlienka, ale tiahne sa celým písmom. Je to ten súboj medzi profánnym a posvetným.
Je stánok stretnutia, ktorý je super svätý, je obohnaný opäť vždy niečím a do neho môže len niekto vstúpiť po tom, čo niečo urobí a naopak. Pretože tým stretnutím treba to chrániť pred tým nebezpečenstvom, čo je vonku. Ak chceme niekde, pred napríklad hadmi, ktoré sa tam chcú dostať, ale zjavne múry na to nefungujú, sa tam dostanú aj tak, uvidíme. Čiže aj táto myšlienku treba nezabudnúť. Potom Pán Boh dal vyrásť zo zeme stromom všetkých druhov, na pohľad krásnym a na jedenie chutným, i stromu života v strede raja a stromu poznania dobra a zla. To je opäť jeden problém, s ktorým zápasíme tak trošku v teológii, ale páči sa mi na Svetom písme, lebo Sveté písmo veci nezjednodušuje. Pôvodcom všetkých stromov je Boh. Aj toho stromu dobrá a zla. Bolo by možno jednoduchšie dať pôvodcu tohto stromu toho diabla alebo niekoho iného, ale nie, pôvodcom je všetkého je Boh. Dokonca je to Boh, ktorý tento strom, už keď ho musel stvoriť, keď ho stvoril, prečo ho nestvoril mimo záhrady? Je to Boh, ktorý stvorí ten strom v záhrade, dobrá a zla, a ešte, aby toho nebolo dosť, Boh, ktorý pozná ľudí, im povie, aby z neho nejedli. No povedzte, ľuďom niečo nerobili. To je prvé, čo budú chcieť urobiť. Dokonca som sa stretol s jedným výkladom židovským jedného rabína. Ja mám rád, on rozpráva pekné historky, ale nie všetko je úplne pravoverné. A on vravel, že Adam mal 9 hodín, keď ho Boh priviedol do raja, a keď mu stvoril spoločničku Evu, a že pád nastal 10 hodín, keď bol stvorený, a pád človeka nastal o 3:4 na 11, čiže nedali to ani hodinu. Podľa nejakej židovskej tradície, to len pre takú zvedavosť. Čiže nebolo by jednoduchšie tam to nedať tam ten strom poznania dobrá a zlá a tak ďalej? Nie, je to tam. A dal ho tam Boh a stvoril ho Boh. My niekedy máme tendenciu aj pri našich možno katechézach alebo podobne Boha akoby tak obhajovať. Robiť ho takým len dobrým alebo jednoduchým, aby to malo jasnú líniu, Boh vždy robí dobre. Boh je komplikovanejší ako čokoľvek. To som vám už na začiatku pri tom Elohim, nemusíme všetko o ňom vedieť. Prečo to robí a ako to robí. A Sväté písmo, v tomto je úžasné, ono Boha niekedy vykresľuje veľmi nepochopiteľným spôsobom. Potom je tu pasáž o 4 riekach. Nenájdete žiadne rozumné vysvetlenie. Prečo sú tá myšlienka tej vody, ktoré ráj alebo Eden ako centrum sveta, z ktorého alebo od ktorého závisí všetko ostatné, opäť niečo, čo nevieme prečo. Je to tam, trošku jak pes na oko, ktoré rieky to sú, vieme, ktoré je Eufrát a Tigris, vieme, že krajina Kuš je Etiópia, to je zjavné, lenže zároveň potok Gihon je aj v Jeruzaleme, takže a či ten posledný je v Indii, alebo kde? Pán Boh vie. Takže sú tam tieto rieky, neviem vám k nim nič rozumné povedať. A vzal Pán Boh človeka a umiestnil ho v raji Edenu, aby ho obrábal a strážil. To sú tie isté slovesá, ktoré sa použijú, keď sa opisuje služba kňaza v stánku stretnutia. Pri liturgii kňaz má obrábať, čiže pracovať stránku a strážiť ho. Čiže tá úloha Adama bola takáto kňazská, bola to vznešená úloha práce. Práca bola a existovala pred hriechom. Práca nie je zlá. Ona sa stane dorábaním chleba v pote tváre až po hriechu, kedy prestaneme si plniť svoju kňazskú úlohu. Pred kým? Pred zlými hadmi. Takými špeciálnymi hadmi. Akože tam neboli žiadne zvieratá. O chvíľočku ich stvorí. Však mu dal strážiť a potom stvoril. Neviem, či nájdem ten snímok toho hada jedného takého špeciálneho. Tu je. Ten mám rád. Lebo
na tomto obrázku, neviem, ako dobre to vidíte, malý ten obrázok, ale tam je strom, ktorý vyzerá tak divne a okolo neho je had, ktorý je síce had, ale zároveň má krídla, to červené to sú krídla, a zároveň má ľudskú hlavu. Takže to je také pred niečím veľmi nebezpečným, ktoré sa chce. A to je pred všetkým tým zlým, čo môže byť. Toto zobrazenie hada a takto ho nájdete na spuste obrázkov. Môžete stať Adam a Eva v raji, alebo v Edene a podobne do internetu, do Google a vypluje vám to desiatky, možno stovky rôznych malieb Adama a Evy, vždy v tej pozícii, kedy sú pri strome, na ktorom je nejakým spôsobom zobrazený had, práve často takýmto a oni siahajú potom ovocí. A ten had je tam často zobrazený ako, ktorý blízko pri tom strome, zároveň má minimálne ľudskú hlavu a zároveň má často krídla. A mne sa páči, dobre, ja sa priznám, že som aj biológ a trošku poznačený možno evolučnou teóriou. Neverím, že som nej verím, ale tak vždy musel som sa ju veľa učiť a ma zaujímala. A čo je to najnebezpečnejšie pre primátov? Čo sa taký bežný primát, a človek teda k ním teda patrí v tomto, najviac bojí, ktorý žije na strome? Čo vás môže zabiť? No, prvé, čo je nebezpečné, keď ste na strome a ste malý primát, tak môže prísť orol, ktorý má krídla, z nenazdajky a zoberie vás, odniesie ako malé. Hej. Alebo to môže byť had, ktorý keď zídete zo stromu, tam vás môže uštipnúť a zjesť, alebo hady vedia výsť ešte dokonca na strom a tam vás môžu uštipnúť a zjesť. Alebo vás na tom strome môže postihnúť požiar, pretože ten had často ešte vie chrliť oheň. Nie? No, tak áno, a nakoniec, kto vám môže ublížiť, je druhý človek. To je najnebezpečnejší predátor. V tom hadovi na tom strome je vyjadrené všetko to zlé, čo nám môže ublížiť. Je to ten drak, predstava draka okrydleného, ktorý chrlí oheň, čiže plaza s krydlami a papuľou, ešte so zubami, ktoré sú často ako zuby nejakej mačkovitej šelmy, a ten strom môže výjsť ešte nejaký ten levík, alebo leopard, alebo gepard, ktorý vás odnesie. Čiže je tam za tým skryté, v tej postave toho draka, toho hada, je skryté všetko to nebezpečenstvo, to zlé, čo môže človeka žijúceho v divočine, mimo záhrady, lebo mimo záhrady sa nachádzajú všetky tieto postihnúť. A predtým ju má chrániť, pred všetkým zlým, čo vás môže... Teraz som sa stratil opäť. Takže to bude jeho úloha, aby ju obrábal a strážil. Pred čím ho chrániť? No. Zjavne to neurobí. Uvidíme nie o 2 týždne, bude asi Veľká noc, to uvidíme niečo iné, ale uvidíme potom, keď bude chrabrý Adam strážiť Evu a tam bude had takýto nebezpečný na strome a on sa bude tváriť, že nič nevidí a nechajú sa s ňou rozprávať. A potom ešte, keď sa ho Boh spýta, že čo sa stalo, tak zo všetkou onou, nie, ja to ona. Povie, no, dobre. Takže tým, že si nesplnil tú úlohu, tak to tak dopadlo. Keby si plnil, čo mu Boh povedal, tak by to nebol problém. A Pán Boh prikázal človekovi, zo všetkých stromov raja môžeš jesť, len zo stromu poznania dobrá a zla nejedz, lebo v deň, keby si z neho jedol, istotne zomrieš. Áno. Opäť, jedlo je dôležité v raji, aby nastala duchovný rast, duchovná premena, je dôležité jedlo. Ale nie hociaké. Ináč, hneď v prvej kapitole sa hovorí o jedle. My zabudáme, aké je dôležité jedlo pre náš duchovnú premenu. A pritom máme s tým skúsenosť. Keď ste nervózni, zlí a protivní, čo niekedy všetko vyrieši? Či trošku niečo malo zjesť. Keď potrebujete niečo dosiahnuť od svojej manželky, manžela, odporúčam, najprv mu dajte niečo zjesť, nejakú čokoládku, a počkajte 10 minút, aby ten cukor zapôsobil a potom si to spýtajte. Jedna štúdia, zaujímavá v Amerike, ktorá ukazuje, že väzni, ktorí žiadajú o podmienku, musia ísť k sudcovi. Takže to, či dostanú podmienku alebo nie, ani tak nezávisí od toho, čo urobili, alebo ako dlho sú ve väzení, alebo čo sľúbia tomu sudcovi, ale záleží, či idú k sudcovi pred obedom alebo po obede. Ak idú po obede, tak majú o 60% väčšiu šancu, že dostanú tú podmienku, že im sudca schváli. Lebo je v inej nálade.
to jedlo mu dá iného ducha. Tak to počúvajú na internete, tak ma za túto komentár teraz zastrelia, ale ja si raz pamätám, že som nebol v tejto farnosti, ale potreboval som ísť niečo vybaviť na biskupský úrad. A tiež bol zrovna post a ja im farovi, že idem na biskupák a čo? A on vraví, ale je piatok. Čo keď je piatok? Je piatok v poste. Som myslel, aha, ja potrebujem kladnú odpoveď, ja počkam do pondelka. Nemalo zmysel tam ísť piatok v poste, lebo ako, ešte dobre. No tak to našťastie. On zase ako, berie vážne duchovný život, ale on to tiež nevie. S rozumom. Ale jak mi to povedal, je piatok. Je piatok v poste. Aha. Čiže jedlo nás mení. Ak jedlo patrí napríklad alkohol, a alkohol je nazvaný spiritus v cudzom jazyku, lebo obsahuje ducha, ktorý nás dokáže pretvoriť, premeniť. Pre kresťanov, pred chvíľou ste boli na večeri všetci, slávnostnej, kultovej, obradnej, kde ste jedli, aby ste sa na niečo premenili. Tam bude tá otázka toho, čo jem. Ono tie stromy, ktoré sú v raji, hodina nevadí. Som vám povedal, že to nie sú obyčajné stromy. To sú opäť špeciálne stromy, metastromy, ktoré sú abstrakciou všetkej stromovitosti stromov a jedla a všetkého. A teda vyjadrujú opäť nejaký pokrm, ktorým sa má človek živiť. A tým najdôležitejším pokrmom, z ktorého človek žije, nie je jedlo samotné, ale to, že viem, kde je jedlo, čiže samotná informácia. Čiže môže jesť zo všetkých stromov, môžem príjmať všetky informácie, okrem tohto jedného. Pretože tie ostatné informácie, ktoré vám má pretvárať, sú podľa Božej vôle, ale táto jedna je klamstvom. Tam diabol oklame. Nepravdivá, nesprávna, zlá informácia spôsobí tiež premenu. Koľko ľudí je tým, že sú oklamaní, tak ich to premení na niečo zlé. Takže potom Pán Boh povedal, toto je tá moja obľúbená časť, nie je dobre byť človeku samému, urobím mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Sľubím mu pomoc a privedie mu, čo tam vidím, krávu, leoparda, psíka, všetko možné. To oddialuje, napína. Ale privedie mu to preto, aby to pomenoval. Opäť, ale aj tej téme sa budem venovať až potom, je dôležité správne veci pomenovať. Vtedy, keď pravdivo pomenovávame veci, tak máme účasť na Božom stvoriteľskom diele. Ale tá pomoc, ktorá by mu bola správna, nenájde. Nazval všetko tak, ako mu káže Pán, ale potom Pán Boh dopustí na Adama tvrdý spánok, tam je také špeciálne slovo tardemach, to je spánok, ktorý je momentom Božieho zjavenia. Na Abraháma dopustí Pán Boh tvrdý spánok a sa mu zjaví tá dymiaca päť, tá fakľa, uzavrie s ním zmluvu. Takže dopustí na neho tvrdý spánok, kedy síce človek je svedkom zjavenia, ale nemá na neho vplyv, že nedokáže ho ovplyvniť. No a z rebra, ktoré vyberie Adamovi, Pán Boh utvorí ženu. A teraz si šplhnem, dúfam. Som bol obvinený, že som bol uplatený minulý rok, keď som o tomto rozprával ženami. Čo potreboval Boh, aby stvoril Adama? Trochu hliny, prachu. Čo potreboval Boh, aby stvoril ženu? Potreboval to najvnútornejšie, najpodstatnejšie z Pána celého stvorenstva. Lebo Adam sa medzičasom, tým, že pomenoval všetko, sa stal toho pánom, sa stal pánom celého stvorenstva. Čiže ak niekto bude hovoriť, že kresťanstvo, alebo aj teda židokresťanská tradícia ukazuje nejakú menšiu hodnotu ženy tým, že je stvorená z rebra, tak nevie čítať poetický text. Pretože je zjavné, že na stvorenie ženy, okoľko z toho, čo sme stvorení, to nám, náš pôvod hovorí o našej hodnote, takže na muža stačil prach a na ženu bolo potrebné to najvnútornejšie z vládcu celého stvorenstva. Aby to bolo jasné. Špohol som si? Fungovalo. Ale je to pravda, naozaj tento výklad nájdete aj v skutočných exegetických knihách.
ktoré sa venujú exegéze. A vtedy Adam povie, hej, ako to bolo? To už hej, to je teraz kosť z mojich kostí a bude sa volať mužena. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilnie k svojej manželke a budú obidvaja jedným telom. Táto veta, alebo táto verš sa čítava často aj pri svadbách a to je jasný odkaz na manželstvo. Prvou vecou pri manželstve, ktoré je dôležité, je odpútať sa od rodičov. To je zaujímavé, že v texte takto starobilom, starom posvetnom a vznešenom je takáto vsúka, že už teraz, keď ste muž a žena, tak dajte si pokoj od svojich rodičov, už sa venujú manželke, nie máme. Nie, že by mama nebola dôležitá, ale už musíš brať ohľad na tento vzťah, bohužiaľ. A budú jedným telom. A tu je tá jednota, alebo nerozlučnosť, ktorá je tým vyjadrená, je dnes veľmi nepopulárna. Lenže, a to priznám sa, že som to síce prebral od iných, podľa mňa múdrejších ako ja, toto vysvetlenie, ale ho často používam. Manželstvo je podľa mňa jediným spôsobom, takým tým normálnym, dosiahnuteľným, ako žiť život pravdivo. Totižto, nenamýšľajme si, alebo nenahovárajme, že ak by som niekomu povedal pravdu o sebe, takže ten druhý neutečie. Keby ste poznali možno naozaj pravdu o mne, tiež by ste takto možno nesedeli tu pokoj a povedali, my sme všelijakí ľudia. Pravda o nás nie je najpríjemnejšia a často, keď tú pravdu niekomu poviem, má tendenciu odísť. Len ak sa zaviažem niekomu, že ho neopustím a viem o niekomu, že ma neopustí, môžem mu povedať pravdu. Áno, manželstvo je situáciou, kedy niekto, kto je chybný a má plno nedostatkov a problémov a ťažkostí, si nájde niekoho presne takého istého a vsadí na neho plnú kartu. Budem si dopredu prehrané, že to nemôže fungovať. To je jediný spôsob, ako to môže fungovať. Ak nemám niekoho takéhoto, potom nemám dôvod sa zmeniť. Totižto, ak ja môžem odísť, ak mám otvorené zadné vrátka, prečo by som sa menil? Prečo by som na sebe pracoval? Len ak nemôžem odísť, tak mám potom dve možnosti v manželstve. Buď niečo z toho, čo není také dobre, pokúsim sa zmeniť, zlepšiť, ale neviem, ďalších 50 rokov manželstva budeme trpieť a hádať sa kvôli tomu. Sú to tie dve možnosti. Nie vždy to zaberie, ale je tam šanca, že sa zlepším kvôli tomu, že nemám inú cestu. Mnohí dnes práve preto nedospejú a nedozrejú, pretože nemusí dozrieť, keď už príde na tú pravdu o ňom, keď sa začne spoznávať, tak môže odísť. Zase si nájsť niekoho iného, koho bude obľúbovať. Ale takto sa on nezmení, nikdy nevyrastne, nikdy nedozreje. Preto máme potom 40-tníkov, ktorí sú na úrovni pubertiakov my s fungovaním, pretože sa k ničomu a nikomu nezaviazali, aby dozreli. Aj manželstvo je najideálnejší spôsob. Ono zaviazať sa aj cirkvi a biskupovi a farárovi tiež není ideálne. Tiež vás to formuje a dáva vám to možnosti, že sa zmeníte, alebo tiež môžete odísť, môžete aj však, áno. Nie som tu priviazaný reťazov, ale tiež som si tie zadné vrátka nenechal. No. A toto tiež nie je moja myšlienka, ale ju často mladým hovorím, najmä keď spolu žijú pred manželstvom, že čo vlastne tým životom pred manželstvom hovoria tomu druhému, keď niekto s niekým žije. Hovorím mu, že na teraz sa mi nepodarilo oblbnúť nikoho lepšieho ako si ty, takže zatiaľ mi to vyhovuje a s tebou žijem, ale vyhradzujem si právo, že keď nájdem niekoho hodnejšieho, lepšieho, tak ťa vymením. Mali by byť urazení, ale keďže obidvaja do toho idú s takýmto systémom, aj ten druhý má presne tento postoj, potom áno, ale to není vzťah, to nefunguje, nezmení to. Potrebujeme sa zaviazať, potrebujeme nemať zadné vrátka, aby sme rástli. Kým nie sme pritlačení k stene, kedy sa učili dnešní študenti, dnes sú maturity, kedy sa začali učiť na maturitu?
keď už nebolo iného východiska, prv nebudeme ako ľudia. My musíme byť dohnaní. A manželstvo je to veľmi vhodným spôsobom rastu. A už skončím. A obaja Adami, jeho žena, boli nahí a nehambili sa jeden pred druhým. Tá nahota, o ktorej sa tu hovorí, alebo to nehambenie sa, nemá nutne, dokonca myslím, že to nemá vôbec nič spoločné so sexualitou. Opäť je to metanahota, že nehovorí sa o nahote nutne fyzickej, keď možno boli aj fyzicky nahý, to neviem. Hovorí sa o nahote, o tej pravde. Adam, alebo aj Eva, Adam stal pred Evou v pravde o sebe a nemusel sa báť a nemusel sa toho hanbiť. To je to, prečo my nie sme jeden pred druhým nahý. Nie je to len z toho dôvodu sexuality. Ono tie šaty robia človeka šatami, zakrývame mnohé veci, to kto sme často. Pretože keby som sa tu pred vás postavil taký, aký som, nie v tom fyzickej nahote, ale v takej možno tej ľudskej nahote, tiež by som sa musel hanbiť. Možno aj iní. Lebo nie sme dokonali, tá naša hriešnosť, to sme si vedomi. Ale títo, keďže sme ešte pred hriechom, až v ďalšom verši sa objaví ten had, ktorý je lstivejší ako ostatné stvorenia, tu mohli stáť jeden pred druhým a nemuseli sa hanbiť. Nemuseli sa toho druhého báť. Alebo báť sa reakcie toho druhého. Tak ešte to je lepšie, možno povedané. Je to stav, ktorý nám opäť vydobil Kristus a v ktorom budeme pred Bohom. Veľmi často sa vedem, že stáť pred Božou tvárou. V eucharistickej modlitbe sa to modlíme, že nám dovolíš stáť pred tvojou tvárou, takých, akí sme. Aj teba uvidíme takého, ako sme. Vďaka Božej milosti sa opäť nebudeme musieť pred Bohom hanbiť. Budeme môcť byť takí, akí sme a jeden pred druhým, pretože budeme odpustení. Dobre, dnes to bolo také kostrbatejšie, uvidím, ako sa mi to podarí, alebo či ste si z toho niečo odniesli. Dúfam, že áno. Hádam niečo a z toho bude. Na budúce verím, že to bude zaujímavé, pretože budeme sa venovať pádu a tomu hádovi špeciálnemu, ktorý má krídla a hlavu a želičo. Je to taký, to sú všetko zaujímavosti. No ale prajem vám, aby ste sa cítili ovocím v raji, tými dobrými informáciami, dobrými vecami, ktoré budú vo vás spôsobovať premenu stále najlepších ľudí. To bol pôvodný plán a nesítili sa klamstvom nikdy diabla, lebo to uvidíme, že kam to privedie. Dobre, otázky? Nie som bol rýchlejší. 48, pozrite. Paráda. Ďakujem. Dám vám požehnanie na záver a kto chce, môže ostať ešte niečo sa spýtať. Za všetko nech je sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Najprv hovor Panny Márie, nech vás žehná, ochraňuje, sprevádza všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom.